No, takže zdravím vás pri ďalšej recenzii alebo unboxingu pol na pol. No, tu už máme celé balenie, ledkové svetlo na batérie, micro USB kábel, 0,8 metra, to celé balenie a krabica, ktorá bola prázdna, nebol tam ani žiadny návod. Má nejako tak na boku popisky, to je tak všetko. No, takže o kábliku micro USB som povedal, má 0,8 metra, čo je viac menej dostačujúce. To môžeme odložiť, zbytočne budeme rozbalovať a môžeme sa pozrieť na samotné svetlo. Tak najprv si povieme, z čoho je vyrobené. Máme tu plast, celé je to plastové, až na tento lem okolo diód. A toto je taká pofiderná tvrdá guma, ale tak nejakému pádu to možno pomôže. Otočíme si ho zozadu. Tu máme spúšťajúci gombík, ktorý má 3 režimy. Tie si ukážeme za chvíľu. Potom micro USB, ktoré slúži na nabíjanie samotného svetla. A USB, ktoré slúži ako powerbanka. No, najprv si povieme niečo o tej powerbanke. Je to strašne slabé. Dáva to 5 V a pol ampérov. Ako taká núdzová powerbanka budíš. No a toto micro USB môže nabíjať tento reflektor iba v tom prípade, že sú v ňom nabíjacie baterky. Buď 18650 alebo 4 3Ačkové baterky. Ja som 3Ačkové baterky nemal, tak som dal 2 18650. Funguje to s nimi správne. Zavrieme si to. Je písané, že by to malo byť aj vodeodolné, ale ani na krabičke není veľmi písané nejaký stupeň krytia alebo niečo. Takže pochybujem, keďže som to mal aj rozobraté, nie je to lepené, je to iba zašrobované. Aj tento kryt nemá žiadnu gumu, ani nič, žiadny tesniaci, možno proti nejakej vlhkosti, že by to mohlo ustať. Neviem, pochybujem. No, potom ešte sa pozrieme zozadu, tu máme madlo, ktoré je nastaviteľné po takých cvokoch. Keď chceme len na stojáka, tak si vieme upraviť uhol. Alebo potom až takto, že sa dá buď niekde zavesiť, alebo užiť ako lampáž. Čo je fajn. Niekde idem po lese, svietim si. Teraz si môžeme ukázať tie 3 režimy. No, teraz si pustíme prvý, čo je 100%. Druhý by mal byť 50%. A tretí je stroboskop, čo je podľa mňa zbytočné, možno niekomu na jednu party, ale ľudia si to budú skôr kúpovať ako pracovné svetlo, čo je fajn za tie peniaze. Teraz si pustíme ukážku, ako to svieti v noci, ale chcel by som upozorniť, že môj telefón celkovo zle v noci, takže je to tak o 30% lepšie, ako to vidno na telefóne. Chcel by som vás ešte poprosiť o odber, o like, veľmi by ma to potešilo. Ďakujem za zhlédnutie videa, majte sa pekne.